písal aj o tom, že ma nechcú príjmať v školách, tu v Medzeloborciach a ľudí ho poslali peniaze na internet, aby si mohli zaplatiť túto halu. Takže je mu veľkú vďaka a práve, že on je presne taký typ aktivista, o ktorom dneska by som chcel s vami debatovať. Málo vidím a cítim si celkom osamelý, lebo ste tak ďaleko, ale skúsme to. Väčšinou začínam otázkou, že koľko z vás niekedy uvažoval o tom, že by ste odišli do Slovenska. A či by ste mohli zvinúť ruky a snažím pozerať, že koľko to už viem, že sme na východe, lebo som podľa skúsenosti, že čoraz ďalej si na východe, tak čoraz viac tie ruky sú hore. A naozaj, tie národné prieskumy hovoria o tom, že nad 60% ľudí, ktorí sú v gymnázia, už uvažovali o tom, že by išli do zahraničia. A myslím si, že už sme sa na tom zvykli, ale keď na tom rozmýšľaš, je to šialené, je to tragédia. Lebo napríklad, keby sme sa pýtali ľudí v Kanade, že či chcete odísť z Kanady, tak oni by normálne pozerali, že čo, prečo. Áno, možno na dovolenku, možno by som navštívil Európy, chcel by som vidieť kus sveta, ale odísť z Kanady, tak chceš, no, nie. Ale na Slovensku sme sa zvykli na to, že väčšinou našich mládež nevidia tu na Slovensku priestor pre nich. No, a aký sú vaše dôvody? Viem, že ste ďaleko, ale ako počujete, že moje slovenčina není bohoviečo a aj tak stojím pred vás a hovorím. Takže nebojte sa aj vy hovoriť alebo odpovedať. Aký máte dôvody, prečo by ste odišli do Slovenska? Kričte. Práca? Málo peniaze? OK, takže peniaze, práca a ešte niečo? To je všetko? Hej? Častokrát počujem, že fajn peniaze, vzdelanie, uplatnenie sa v živote, ale aj veľa ľudí hovorí o tom, že no, lebo ako veci tu fungujú, že korupcia, politika, ako ľudí sa správajú, fakt, že základné veci tu nefungujú tak, ako by mohli. A to je pre mňa, to je, čo môžeme zmeniť, lebo všade vo svete ľudí bojujú, aby mali práce, uplatnenie v živote. A ja si tiež pamätám, ako 18-ročný v Kanade. A svet naozaj tak vyzeral, že plný podniky, ktorí nechcú vás zamestnať a školy, ktorí chcú od vás, aby ste prešli náročné skúšky a svet vyzerá nepriateľný pre vás. Ale ak máte ešte aj riešiť problém obrovskú bojujúcu korupciu a štát, ktorý nepatrí vám, tak to je veľký problém. Ale myslím si, že práve to môžeme zmeniť. A dneska by som chcel s vami hovoriť všeobecne o problém korupciu, a z čoho to pramení a čo s tým môžeme robiť. Okay? Do minulý rok som si myslel, že viem, čo je vlastne korupcia. Znovu, my nemôžeme veľmi viesť debatu, ale tak ako vy som to videl aj v politike, aj v menších veciach, že sused chce, aby svoj syn dostal do policajnej akadémie a mne sa pýta, či náhodou nepoznám toho riaditeľa toho akadémie policajní, že ak áno, tak môžem mu slúbiť, že ten sused mu dá 2000 eur, aby zaplatil toho synovi a tak proste korupcia, poznáme to a to má nielen nám to stojí veľa peniaze, lebo oni nielen kradnú, ale vymýšľajú všelijaké tendre pre veci, čo vôbec nepotrebujeme. Ale aj, že vám ako mladí ľudia veľmi to ublíži, lebo napríklad ak je veľká korupcia v školstve, je vlastne jedno, či ste múdri, či biflujete, či máte dobré známky, dobré vystupovanie sa. Ak nemáte potrebný kontakt, ak nemáte peniaze, tak máte smolu. A to je niečo strašné. Takže môžeme súhlasiť, že korupcia je niečo, čo poznáme niekedy intimné a je to súčasť náš denný život. Ale potom prišiel na scénu kauzu Goilu a je to trošku iné, než sme dovtedy vedeli. A viem, že mnoho z vás možno ste počuli to meno. Veľmi stručne vám poviem, o čo išlo. A viem mi predstaviť, že
A tu sú vedľajšie byty v Bratislave. Tento byt vlastnil človek menom Zoltán Varga. On bol strašne vysoký človek, možno takýto vysoký a bývalý kuklač, veliteľ Čapy. Dosť agresívny človek, veľmi nepríjemné. A on pracoval pre finančnú skupinu PEN. A jeho práce súvisel s tým, že on napríklad sa stará o rôznych bytov v Bratislave, volajú sa konspiračné byty, a v týchto bytov sa stretávajú ľudí z Penty a ľudí možno z politiky treba. A oni nechcú, aby niekto ich videl, tak idú do týchto bytov. A ten Zoltán Varga má sa starať o tom, že každý má kľúč, ktorý to potrebuje, že v chladničke je čo jesť a čo piť a že byty nie sú odpočúvaní. No a v tomto veľmi zlyhal. V tom vedľajšom byte, úplne náhodou, býval človek menom Peter. On pracoval v tajnej službe, ale bol svedomý človek. Pracoval ako šéf analytik, takže cez jeho rúk prešli rôznych materiálov a on to mal povedať, že čo to znamená tak ďalej. A jeden deň dole na ulici všimol, že vládne limuzíny tu chodia, aj limuzíny z Penty, a povedal svojim šéfom v tajnej služby, že môže byť zaujímavé, že zistiť, že kam tí ľudí idú a čo robia, lebo je to zvláštne, že sa stretávajú práve na mojej ulici. A zistili, nechali to operatívne zistiť a zistili na ich veľké prekvapenie, že sa stretávajú tu, v tom vedľajšom byte, v tom Petrovi. A tak čo to môže robiť? Tak oni dostali súhlas od súdu, že by dali do toho bytu opočúvacie zariadenie, to sú tzv. Plošnice. A na ich veľké prekvapenie chytili veľkú korupciu príčiny. Chytili skoro hneď jeden minister, vládny minister, ten finančný z Penty, a človek, ktorý pracoval v Fondu národného majetku, takže človek, ktorý mal na starosť naše majetok na Slovensko. A tieto ľudí plánovali privatizáciu, že čo budeme predať, kto to kúpi, za koľko, a hlavne, že aké peniaze idú bokom, ako provízie, ako korupcie. A podľa tohoto spisu, lebo oni začali prepísať tie rozhovory, a podľa toho spisu ten minister zarobil 300 milión korún, to je 10 milión eur, za 6 mesiacov. A ten byrokratka z Fondu národného majetku zarobila 200 milión korún za 4 roky služby pre tú finančnú skupinu. No a dôvod, prečo to bolo zvláštne a niečo, čo sme nevideli predtým, je, že minister a ten byrokratka, oni vlastne neriadili nič. Oni len splnili príkazy od tohoto finančníka. Tento vymyslel, tento naplánoval a minister bol len tam, aby splnil rozkazy. A to je úplne opak, ako by to mal fungovať, ako my sme zvyknutí v demokracii. Že politik ide do politiky, ide do vlády, aby hájil naše záujmy, aby sa staral o naše majetok a bránil, aby došlo k nejaký plytvanie peniaze. Ale v tomto byte sme videli, že tieto ľudí slúžia toho finančníka a len hrajú na tom, že sú naše, že hájí slovenský záujmy. A pre každý, ktorý prečítal ten spis prvý raz, je to ako keby ste niekto ti kopol do bruchu, lebo je to naozaj tak organizované a sofistikované a zároveň tak otvorené, tak brutálne proti princípov, na ktorých má zakladať demokraciu, že normálne stráca byť. No a ten Siskar napísal to, čo počul, a z toho vznikol 106 stranový spis a ten spis odovzdal svojim šéfovi a poslali to premiérovi, ministerstvu vnútri, aby tam, kde treba. On robil svoju prácu. Ale na jeho veľké prekvapenie v roku 2006 zmenila vláda a zmenila vedenie tajnej služby. A ten nový šéf povedal, že OK, plošnice preč, akcia zrušená a ak keby nič sa nestalo. A ten Siskar pozval toho, že no ale predsa niečo sa tam stalo, ako my sme tam videli veľkú korupcie, to je normálne trestný čin, možno vlastizrada, poďme to riešiť. A on sa prihlásil na prokuratúre, prokuratúra sa vrátila na SIS, že máte niečo taký materiál a SIS, že nič také sa nestalo. Rovnako, obrátil sa na políciu, polícia to zistí
A si nie, nič také sa nestalo. Tak on tam zostal vysieť vo vzduchu, lebo medzi tým ten Zoltán Varga, ten vysoký a veľmi zlý bývalý kuklač, dozvedel, že ten jeho sused ho odpočul a dozvedel, že pracuje pre tajnú službu. Tak mu zavolal a povedal, že vieš čo, viem, čo si robil a s tebou to riešim osobne. No, to je veľmi nepríjemná situácia, lebo tvoj šéf v službe sa tvári, že ty ani neexistuješ a nič si nepočul. A ten tvoj sused, ktorý je veľmi agresívny a násilný človek, s tebou hovorí, že ja s tebou riešim osobne, vyháža ťa fyzická likvidácia, vieš, že on je toho schopný, byť vás v tom byte so svojou ženou a dvoch malých detí, tak on bol úplne zúfalý, že nikto nechcel to riešiť a on tam zostal vysieť. Tak jeden deň napísal mne. A nemôžem vám povedať, ako som dostal ten spis do rúk, lebo zrejme to by bol trestný čin pre ten, ktorý to robí. Ale dostal, prečítal a samozrejme, že ešte pár cánka, že to je, wow, to som nevedel. A znovu, ja som začal to riešiť a prinesol som to svojmu šéfovi v SME a nechcel to zverejniť. Donesol som to policii a na policiu bolo mi slúbené, že ja budem tam iba krátko, že odovzdám ten spis a môžem ísť preč, ale nie, 3 hodiny som tam bol. A tam bol špeciálny prokurátor Dušan Kovačík a on veľmi zaujímal, no, pokiaľ to máš. Neriešili vôbec obsah, čo tam je, ale pokiaľ to máš, lebo chceli potrestať toho sískára. A odišiel som od SME, napísal som to pre Trend, Business časopis, a oni to nechceli. Ja som to prinesol Štefanovi Hrybovi v týždni, on to nechcel. A človek sa skoro zúfali, že čo to je, že nikto nechce riešiť toho spisu. A pritom vieme, že to není vymysel, že súd to schválil, konkrétny človek to robil, máme ľudí, ktorí môžu potvrdiť, že sa to stalo, ale nikto do toho nechce ísť. Tak ja som uvedomil som si, že jediný spôsob to riešiť je asi napísať tú knihu. Ale predtým, než som mohol to vydať, niekto dal ten celý spis na internete. A samozrejme, keď ľudia to prečítajú, tak oni sú z toho zrození a znechutení a nahnevaní. Tak išli normálne do ulic, protestovali, vláda, konkrétne minister vnútra, sa hneď aktivizoval, založil špeciálny vyšetrovací tím, poďme všetci to riešiť. Zrazu po 5 rokoch kľud. A potom boli voľby a policajti, ktorí sa starali o tom v minulosti, že sa to nevyšetril, že sa to po koberce dostalo, tí boli povýšení. A prvú vec, čo hovorí nový policajný prezident, je, že nedbávme stále o goveru. To je vlastne signál pre ostatných, že netlačte na pilu, nechceme naozaj, aby sa to naozaj vyšetrilo, len akože. A rok teraz prešiel hlavní aktéri v tomto kauze, nie len, že im nič nehrozí, ale jeden z nich, to je finančník Haščák z Henty, teraz figuroval v teatri na reklamnej kampani, že on ide propagovať tú televíziu. Takže nie len, že tí ľudia sa niekde schovajú a dúfajú, že nič nestane. Nie, oni sú úplne naspäť, naplno tam, kde boli. Naopak, policajt, ktorý to naviac riešil a vyšetroval, je 2-krát trestne stíhaný. Ja som o tom napísal knihu a ja som kontroverzný a ja mám aspoň 6-7 žalob. A znovu, že pýtam sa, že čo to je? Proste, ako je to možné, že takú veľkú korupčnú kauzu, o ktorom premiérka, minister vnútra a šéf polície hovorili, že nie je to vymysel, naozaj sa to stalo. Ale aj tak, nič sa nezmení. A nie len nič sa nezmení, ale ľudia sa viac zadetonujú do štátnych správ, do štátnej sfere a ako keby povedali nám, že viete čo, vy nemáte nič na nás. Nemôžete nás hroziť. A táto úroveň korupcie je niečo iné než bežné korupcie, že niekto berie peniaze, aby pustil ten tvoj syn do školy. Majú preto výraz, po anglicky sa volá state capture a sľubujem vám, že to je jediný zložitejší myšlienka, že prinesem dneska po slovenský únos štátu.
A znamená, že je to situácia, kde povedzme, že bohatý podnikateľ nie len, že on môže vybaviť, aby vyhral nejaký tendere, alebo na mestské zastupiteľstvo, že schvália nákup primátorový pozemky za strašnú veľkú cenu. To je akože bežná korupcia, to sa stalo v každej krajine. Ale state capture, či únos štátu, to je situácia, kde oligarchovia, ktorí sú veľmi bohatí ľudia a nie sú ich veľa na Slovensku, kde oni dokážu presadiť zákony cez parlament, kde oni vlastnia politické strany a samotní politici, kde oni diktujú, čo bude vláda robiť, aký zákony bude schváliť, ako bude vyzerať tá krajina, a nie my, občania. A to je veľký problém v tomto časti sveta, hlavne v krajine, kde bol komunizmus a potom prešiel na demokraciu, lebo trvalo chvíľu, kým ľudia si pochopili, že oni musia starať o tomto štáte a ak sa nestarajú, tak niekto iný im to zoberie. A to sa v našom prípade, podľa môjho názoru, sa naozaj stalo. No a veľká otázka je, čo s tým? Lebo je to fajn, že napríklad, že si to všimneme, že sme v takom situácii, ale z čoho to pramení, to je veľká otázka a ako my dokážeme proti tomu niečo ponúknuť. Pre mňa všetko začína z našich pocity o slovenskom štátu. Keď sa pýtaš Slováka, na čo mi hrdí, tak každý Slovák vám povie zo pár vecí. Som hrdý na to, že máme taký náš jazyk, naša tradícia, naša kultúra, naša krajina, naše baby, to je veľmi často mužov, ale menej slovenských žien hovorí, že naše muži, neviem prečo. Ale predsa ľudia vedia, prečo sú pyšní. A keď som sa sťahoval chvíľu naspäť do Kanady v roku 2003 a som spoznal veľa Slovákov okolo Ottawy, to je kapitál Kanady, hlavné mesto, veľa z nich boli veľmi smutní za Slovenskou. Veľmi mne závideli, že sa vrátim a povedali, že no, máme tu domy, máme hypotéky, máme deti, máme prácu, nemôžeme len tak. Ale im bol tak smutno za svoj dom, svojich kamarátov, tam, kde vyrastli, tradície, len počuť slovenčinu ešte raz. Tak ľudia sú pyšní, majú prečo. Ale ja som si všimol ako cudzinec, že napríklad ľudia nespievajú slovenskú hymnu. A to je zvláštne, lebo v Kanade, keď máme stáleho pohára, my máme také radi hokej, ako máte vy, takže prídu Američanov do Kanady a hrajú a ľudia spievajú, lebo poďme ukázať tým Američanom, že aký sme a že nech sa boja, že vidia, čo máme v sebe, to je naša krajina, my sme tu doma a tak ďalej. Alebo Angličania, keď idú na futbal, idú 80 000 ľudí do Portugalska, aby podporili svoj tím a keď spievajú, mimo vrávky máš na rukách. Ale na Slovensku, napriek tomu, že ľudia veľmi fandia hokej alebo futbol, nájdete mi, prosím vás, video na YouTube, kde ľudia spievajú nahlas slovenskú hymnu. Dnes to sa nerobí. A som si všimol, že ľudia sú pyšní za to, že sú Slováci, ale nie sú pyšní, keď sa týka že slovenský štát, že moderný slovenský štát. Väčšinou ľudí na to nadávajú, že máme tu korupciu, že nefunguje zdravotníctvo, nefunguje školstvo a tak ďalej. Sme pyšní na slovenský etnický národ? Áno, to určite. Ale na slovenského moderného štátu, ktorý má 20 rokov tento rok, asi až tak nie. A pre mňa možno tam je ten veľký problém. Že prečo ľudí nie sú pyšní na svoj národ. Slovenci sú starý národ. My ako v Kanade, my nie sme vôbec národ. Máme krajinu, ktorá sa tvorí z rôznych národov a to sme mladá krajina. Vy ste starý národ, ktorý tu žije viac ako 1000 rokov. A vy ste ako národ, ktorý sa tvorí z kmeňov. Máte rodina, máte kamaráti, máte spolužiaci. Keď máte aj veľmi silný púta založený na tom, že odkiaľ ste. Napríklad v Bratislave ľudí z Medzilehovciach majú nejaký spolok. A možno tam máte sudca, policaj, politik, daňový poradník a keď
keď niečo potrebujú, keď potrebuješ niečo, tak tá skupina snaží ti pomôcť. Je to taký vzájomný pomoc, ktorý sa zakladá na fakt, že všetci sú z ovocia. A to je ten slovenský národ, u rôznych týchto kmeňov, a čo my nemáme v Kanade. Ale čo máme my, čo vy nemáte, je predstava o tom, že o čom je Kanada. A asi to potrebujeme, lebo keď máte grécky Kanadianov, jamajský, čínsky a nemáme spoločný reč, nemáme spoločnú históriu, tak aspoň máme tu myšlienku, tú Kanadu, že čo to je to liberálna krajina, tolerantná, že pomôžeme ľudí, ktorí sú chudobnejší a hráme lepšie hokej než Američanov, proste veci, čo sú pre nás absolútne spájací a vieme o tom. Ale keď sa pýta Slováka, že o čom je Slovensko, neviem. A je to pochopiteľné, hej? Lebo všetko, čo je mimo rodina, kamarátstvo, školu a tak ďalej, to je ten taký verejný priestor. Voláme to štát, to je ekonomika, politika, súdnictvo a tak ďalej. A 1000 rokov Slováci o tom nemuseli starať. Boli tu Maďari, potom Rakúšania, potom pomôžili Češi, asi Nemci, Rusi, zase Česi. Takže vždy bol niekto, ktorý bol tam, aby nutil ľudí platiť dane, aby, keď máme tu veľa bytulkov, aby pomohol upraviť cesty. A zrazu 1.1.93 niekto povedal, že Slováci, tu máte štát, to je váš. No samozrejme, že tam nebol žiadny referendum, že či chceme štát, ale ešte horšie, že nebolo žiadne vývoj, nejakých roky predtým, že ľudia nadúpodajú pocit, že máme na to, že chceme náš štát, dokážeme to viesť v našom prospechu, bude to úspešný, je to dobrý projekt, poďme všetci do toho. Táto vôbec sa nestalo. A Slováci sa zobudli 1. januára 1993 a boli de facto majiteľia nového štátu. Blahoželáme, ako nový detsko, ale keď ste nechceli ten štát a nebolo to vaša myšlienka a ľudia sa sťažovali, že zase o nás, bez nás, tak samozrejme, že ľudia majú zvláštny vzťah k tomuto štátu. Máme tendenciu hovoriť, že viete čo, štát to je váš vec. Ja sa starám o rodinu, o kamarátov, ako predtým, svoju robotu mám. Ale štát, to je niečo, to je váš. A prirodzene, čo sa stane? No, mocní ľudia, ambiciózni ľudia, tie, čo majú veľmi široké ľachty, si uvedomujú, že no, tak ten štát tam leží, tak my môžeme to uchopiť a využiť na náš prospech. A presne toto sa stalo. Ako, nie som tu, aby som robil politiku, aby som povedal, že ten je dobrý, ten je zlý. Je to, podľa mňa, je to problém, ktorý sa týka každej politickej strany v tejto krajine a veľmi málo máme politikov, ktorí v tomto vynikali, že by boli veľkí bojovníci proti korupcii. Takže pre mňa tá politika ako taká je problém. A tieto ľudí uchopili ten štát, zobrali to a dali svojich ľudí do rôznych štátnych funkcií, kde môžu vykonať vôle tí ľudí z hore, ktorí všetko platia. A my sme prišli o ten štát, predtým než sme nám uvedomili, že máme sa o tom starať a je tam nejaký hrozba, ak nebudeme sa starať. No výsledok toho celého je pre mňa veľmi prostý. A nemáme tu žiadnu komunitu ľudí, ktorí sa cítia rovnako. A je to ťažké vysvetliť, že presne o čom myslím, ale možno môžem to ilustrovať. Keď som mal 17 rokov, som bol taký tých rázov ako každý 17-ročný chalana. A sme kamarátom išli na jeden baseballový zápas v Toronte. A to fajn zápas, sme dali zo pár pív a cestu vlákom naspäť nejaká spoločnosť, nejaká firma rozdal mydlo, ako propagačnú akciu, že tu máš náš mydlo, že kúpte to. A tak čo bude robiť 17-ročného prítetého chalana s mydlom? No samozrejme, že budeš kresliť na sedadlo, čo je pred vás. Tak sme kreslili ako blbci a ozýval nejaký hlas, že prestaňte. Som otočil, to bol nejaký starší človek, na mňa zazeral. Som sa bál, že stále som bol drzý, som povedal, že no prečo by som mal.
lebo vám to povedal, ozýval druhý hlas tam. To bol ďalší starší človek, ktorý na mňa úplne nič dobré z tých očí nevyšiel. A pomaly som mal pocit, že celí dospelí, všetci dospelí na tomto vlaku sú proti mne, na mňa pozerajú a ja tu sedím s nejakým mydlom v rukách, tak samozrejme, že schoval schvost medzi nohami, že OK, už budem prestať. A nechal to hlboko stopnúť, nie len, že tá hanba, že sa správaš ako idiot, ale hlavne, že v tej Kanade naozaj, keď niekto porušuje správanie pravidlá vo verejnosti, ľudí to nenechajú len tak. Niekto sa ohlasí, niekto vám to povie a ešte dôležitejšie, že ostatní mu podporia. Nie, že pozerajú von oknom a neriešia to, lebo je nie môj. Nie, oni naozaj fungujú ako skupinu a tí ľudí sa nepoznajú vzájomne. Oni nemajú, nie sú kamaráti, ani nie sú z Michaloviec spolu, ani nie sú aj, ja neviem, spolužiaci, predsa sú cudzinci v tomto štáte, ale vedia v rovnakých veciach. A ešte dôležitejšie, že majú sebavedomie, že keď jeden sa postaví, druhý mu pomôže. A na Slovensku naopak možno krivím, ale som si istý, že nie, lebo ja som sa opýtal veľa chalanov na to, že či to funguje inak, že hej, tu na Slovensku, keď sa postavíš, si na to úplne sám. A mal som tú skúsenosť, bol v roku 92, keď som poprvé prišiel na Slovensko, sme sedeli s kamarátom v Sensi, taký krčmesová, u Kuba, alebo čo. A tam sa akože, mali sme pivo a pokecali a zrazu niečo sa stalo, že nejaký mladý chalan prišiel a začal zbiť. Tam sedeli nejaký pár starších mužov a mali tmavší plet. Ja som nevedel vtedy, že sú Romovia, ale ten mladý prišiel a začal jeden z nich byť. Ale normálne vo tvári mlátil ho a začal krvať sa. A potom z ničoho nič išiel znovu sa sedieť. Som kúkol, že to je bizár, ale vrátili sme k svojim rečom, ale znovu sa objavil na scéne po niekoľko minút a začal mu mlátať a ten človek ani sa neskrýval, len tam sedel a krv a tak škaredé, ale nikto nič nepovedal. Tak ten mladý išiel sedieť a prišiel tretí raz a ja som už nemohol pozerať, tak som sa postavil a som ho chytil zo zadu a bol dosť prekvapený a mladý a opitý, tak nechcem sa tváriť, že som nejaký hrdina alebo čo. A tak chvíľu sme sa tak a išiel sadnúť a znovu, nikto nič. A prišiel starší chlap, sa posedel k nám, povedal, že vidím, že vy ste studenti a chcel som len povedať, že to, čo ste robili na Slovensku, to sa nenosí. A že nestarajte to veci, čo vás netýkajú. A hlavne, že povedal, že niečo v zmysle, že nemôžeš zastaviť cigána pred Slováka, alebo niečo v tom zmysle, že to sa nerobí. A dajte si pozor. A tak znovu, akože nie len, že nikto to neriešil, ale niekto aktívny nám povedal, že nesmiete to riešiť, nechá sa to nepáliť a tak ďalej. A tak sme odišli, lebo tiež sme sa bali, že naozaj sme píšli do niečo. A som sa pýtal neskôr na to, že ostatných ľudí, ostatných chalanov počas tých rokov a všetci hovorili to isté, že áno, naozaj, keď niečo sa stane, keď niečo vypukne vo vlaku alebo v podniku, že je tam taký výkar, nestarajte to. Lebo naozaj budeš na tom sám. A my sme videli dosť príklady v spravodajstve, kde sa to naozaj stane, že niekto sa stará a dostane bitku a buď zomrie, alebo... Ale zároveň ja neverím, že Slováci sú iní než Kanadianom. Neverím, že keď muž sedí vo vlaku a vidí niečo nesprávne, že on, neverím, že nechce sa postaviť. Samozrejme, že chce. Ale nemá žiadnu istotu, že ostatní okolo neho budú mu podporiť. A to je hrozný pocit, lebo niekedy pozerať von oknom a nerobiť to, čo ťa srdce hovorí, že káže, že musíš, je horšie, než dostať tú facku, tú na nos. A preto si myslím, že záleží tú komunitu, akože nájsť spoločných ľudí, ktorí myslia a vidia veci rovnako, je veľmi dôležité. Ale bohužiaľ na Slovensku sme nemali taký štátotvorný moment, nejaký moment pred založením Slovenskej republiky, ktorý mohol produkovať, vytvoriť takú komunitu.
Spojených štátov napríklad založili Spojených štátov, potom mali 8 rokov vojnu z Anglicku a tá vojna im zlomilo, proste im dali pocit, že dokážeme to, nechceme byť tými Angličanmi a máme na to, že Amerika je krajina slobodu a demokracia, neviem čo, proste môže byť hlúposť, ale vedia, o čom je tá Amerika. Amerika je už na tých klej, ktorý drží dokopy, ale nemáme to na Slovensku. Takže otázka je, či vieme len tak vytvoriť takú komunitu. Verím, že, neviem, či už máte, sa cirkuluje nejaký papier a možno teraz to príde. Pred rokom sme založili občianske združenie, sa to volá po rokom. A myšlienka, to združenie je nielen informovať ľudí o korupcii, ako to funguje, ako politika funguje, ale aj ponúknuť ľuďom nejaký spôsob, aby sme mohli o sebe vedieť a aby sme mohli byť spolu. A to tým, že už sme začali ísť po gymnázia a vysokých škôl a všade, kam ideme a ponúkneme ľuďom, pýtame sa ľudí, že či by nedali nás kontakt na nich, e-mailový kontakt. A zbierame tie e-mailové kontakty a zmysel je, aby vy ste o sebe dozvedeli, lebo posledný rok som zistil, že jeden z najväčších problémov je, že človek z medzi ovociach cíti zúfale, že jak chcem to zmeniť, ale neviem ako, čo by som ja robil. Ale to isté počujem v Trebišove a v Námestovu a v Skalici, že dobrí ľudia sa cítia na Slovensku nielen na minorite, ale úplne osamení. A pritom je nás veľa, ale lenže my nemáme kontakt na sebe, nevieme o sebe. Takže cez tie kontakty, čo zbieram a budem to robiť 3 roky, tak nakoniec neviem, koľko kontaktov by som mohol zhromažiť, čo aj 15 000 povedzme. Ale to už bude komunita. To bude komunita mladí ľudí, ktorí ešte nestrácali ideály, ešte majú energie a odhodlanie niečo robiť a ktorí môžu sa prihlásiť a byť v kontakte so silných komunite ľudí, ktorí vidia veci rovnako a sú odhodlané aspoň niečo ponúknuť predtým, než utekajú zo Slovenska. Že stojí za to. Takže to je vlastne o čom je ten papier, čo cirkuluje teraz. A je to úplne samozrejme, že dobrovoľne. Môžete sa prihlásiť, nemusíte samozrejme. Ale je to súčasť snad nejaký začiatok. Aký začiatok? No. Na internete nájdete po anglicky bohužiaľ, ale sú to tam rôzne zbierke štúdií o tom, ako vyhrali na korupciu všade vo svete. Máte príklady z Číny, z Peruje, z Namíbie. Samozrejme, že všade je to inak. To, čo fungovalo v Číne, nemôže fungovať na Slovensku, ale nemôže to len doviesť a ideme a bojujeme a vyhráme. Ale má to spoločné prvky. Napríklad v Turecku v roku 1997 bola veľmi zlá vláda, veľmi násilná vláda, korupčná. Ten odpor bol veľmi ťažké, lebo polícia by ťa prišli zatknúť, keď len zvyšuješ hlas. Tak jak vôbec bojovať proti takéto vláde? A vymýšľali, že no, tak poďme všetci zhasnúť svetla a presne o 9. každý večer. Samozrejme, že človek sa môže pýtať, že čo to pomôže. Ale prvý point je, že polícia nemôžete zatknúť za to, že zhasnú svetla vo svojom byte. A keď všetci to robia spoločne a v rovnakom čase, tak stmievajú veľké časti Istanbul alebo Ankara, ako sa stalo. A naozaj je to prejav odporu. A potom v tej tme, tak ľudia už otvorili okná a začali trúbiť von oknom a cymbály a až potom sa schádzali na ulici a pomaly z toho boli demonstrácie v tej tme. A naozaj počas 6 týždňov tá vláda padla. Lebo žiadna vláda nevie dlho vydržať za oporu väčšinu svojich ľudí.
No znovu, nehovorím, že toto by fungovalo na Slovensku, ja si myslím, že bude úplne jedno, že to je vo vláde, ale môže nás smiať, že budeme na smysle vyjadriť každý večer. Ale princíp je, že spolu ľudí, ktorí to vidia, že treba niečo robiť, že budeme niečo spolu robiť. Napríklad môžeme s tou občianským združením pod povrchom sme založili web stránku, čo snad bude aktívny koncom tohoto mesiaca. No v tej web stránke ponúkneme, že poďte a napíšte svoje skúsenosti s korupciou na Slovensku, čo si myslíte o verejní ideálov, akých ideálov vy by si chceli vidieť vo verejnom živote a tak ďalej. Nemusí byť niečo proti tej, ktorí politicky strany vôbec, ale nejaký aktivita v tejto verejnej sfére. Tieto veci, čo by napísali ľudí, môžeme zverejniť na tom blog, na tom web stránku. A ak si myslíte, že to není hmatateľné, to není čo písať niečo, ale práve to, čo robil Martin, napísal blog, na základe tohoto blog, ľudí mu poslali peniaze, s týmito peniazmi zaplatil túto salu a preto dneska tu sedíme spolu. Je to naozaj, že nie je to len písaním a niečo do klikdotmi a nič tu nepomôže. Samozrejme, že to pomôže. Ale pointa je, že každý môže robiť to, čo mu vyhovuje. Napríklad neboli odvedci, aby sme vymysleli nejaký série trička. Tak možno jeden z vás je kreatívny, má grafické schopnosti alebo vie vymýšľať hesla, tak vymýšľa, v mojom Slovensku sa nebudí krádu, to je úplne jedno, čo to je, ale ten, ktorý pošle najkreatívnejšie, vyhrá svoj triček a tak ďalej. A pointa je, že keď už nosíš tú trička vonku, je to prejav verejného oporu, je to nekonfliktne, nie, že by si dostali do nejakých problémy, alebo že by si prišiel do zamestnanie, ale je to prejav, že už ja to vidím tak, že nemôžeme ďalej takto fungovať a musíme s tým niečo robiť. A to sú podľa mňa veľmi statočné a správne posolstvá. Ja mám 13-ročného syna, ja nechcem o 5 rokov, že by prišiel ku mne, že vieš čo, a ty si odišiel z Kanady, ja sa vrátim do Kanady, lebo na Slovensku nevidím svoju budúcnosť. A to nechcem, aby ten deň prišiel. Tak, človek môže napríklad zbierať odpady. Znovu, to možno znie ako nezmyselné, že zbierať odpady je prejav proti korupcii, ale v určitom zmysle to nie. Lebo korupcia je signál toho, že základné veci nefungujú. Že ten verejný priestor už niekto iný to kradol a my akože neponúkneme nič. My len na to pozeráme a sedíme a sťažujeme sa a frflujeme doma. No a napríklad Juri, bývam sa tu Juri pri Bratislave a každý dom na tom ulici je veľmi pekne upravený, ľudia kvety, namalované, samozrejme, že môj dom není, ale ostatní domy sú veľmi pekne upravení, ale keď vojdeš do cesty, na druhej strane cesty máš tých kríkov a všade je staré fľaše a igelitky a je to depresívne. Je to prejav toho, že nikto sa nestará o tomto verejnom priestor a ja hovorím, že no, ak chcete založiť alebo robiť niečo, aby ste zlepšili toho verejného priestoru, no dajte si to kópy zo pár kamarátov a zbierajte tú špinu. Nie len, že vy z toho máte lepší pocit, ale každý, ktorý býva na tej ulici, má z toho lepší pocit, že predsa Slovák, niekto s tým začal niečo robiť a zároveň kompetentní možno majú trošku pocit hanby, že predsa oni by to mali sa starať o takéto veciach a nerobia svoje práce, tak na viacerej úrovni je to veľmi silný prejav. Ale nie je to konfrontačný, nie je to konfliktný a vlastne iba zlepšuješ ten priestor a povieš ostatným, že predsa cítim tú spoluzodpovednosť. A to je veľmi, veľmi dôležitý moment. Čo ďalej k tomu môže viesť tie kontakty, čo máme medzi sebou. Napríklad, keď vidíme niečo, s ktorým nesúhlasíme, môžeme spolu napísať. Povedzme, že spolu napíšeme tak vy, že myslíme si, že nie je to na mieste, aby
ľudí, ktorí figurujú v takom veľkom korupčnom kauze, by predsa mali slobodne priestor a figurovať na celke, alebo čo. Nie je to násilú, nie, že každý musí, ale keď sme spolu, tak môžeme vzájomne si napísať, že toto som si všimol a navrhujem, že by sme mohli, ten, ktorý to vidí rovnako, mohli sme písať do teatry, tu máte link. Akože naozaj takéto veci zaberajú. Alebo píšeme úrad vlády, alebo píšeme parlament, to je úplne, tie možnosti sú rôzne, ale motivácia je jasná. Starať sa o veci verejných, zobrať naspäť ten štát, ktorý evidentne niekto iný nám zobral, nám krádol, uniesol, a nekonfliktným, ale silným spôsobom viesť taký boj. Aby sme zmenili veci verejných, aby sme dali mladí ľudia dôvod tu zostať a nie len akceptovať, že odídu zo Slovenska, ako je to prirodzené. Nie je to prirodzené. Je to tragédia. Ale znovu, nie je to jasné, nie je to isté, že tento náš boj niečo bude zmeniť. Ale jednu vec je dôležité mať v živote zmysel. Starý človek, Viktor Frankl, prežil v koncentračnom tábore z druhej svetovej vojny. Z neho sa neskôr stal psychiatr, ale jeho životnú filozofiu je, že ľudia hľadajú skôr zmysel než šťastia. Lebo on pozeral na tých, čo prežil tie koncentračné táborov a tie, čo zomreli, a uvažoval o tom, že čo je vlastne rozdiel medzi nimi. A zistil, že ten, ktorý prežil, väčšinou mal v hlave nejaký väčší zmysel. Že musel prežiť, lebo predsa mal detsko a detsko bol u babky, alebo že robil nejaký rešerš na tú dôležitú prácu a tá práca zostala nedokončená, tak mal prečo prežiť. A ten prečo bol väčší než neho. Ale väčšinou ľudí, ktorí zomreli, žili len pre seba a nevideli žiadny väčší zmysel. Ono, že predsa človek je naučený hlavných Spojených štátov, že poďme, nájdeme šťastie. A človek sám sa hovorí, že keď kúpim ten auto, budem šťastný, keď dostanem takú prácu, budem šťastný, alebo neviem, keď dostanem takú funkciu, keď som zvolený do parlamentu, budem šťastný. Ale človek nikdy nie je šťastný, lebo vždy je ešte niečo, čo potrebuješ za svoje šťastie. Ale on hovorí, že keď hľadáš zmysel a robíš niečo zmysluplné so svojím životom, cestu na to zmysel, cestu cez života, vlastne uvedomuješ si, že si šťastný. A preto si myslím, že i keď nie je to jasné, že vieme bojovať s týmito ľuďmi, ktorí uniesli ten náš štát, i keď nie je to jasné, že vieme to zobrať naspäť, a aby to fungovalo v našom prospechu a nie na prospech ľudí, ktorí sú bohatší a schovaní za neviem kde, budeme šťastnejšie a budeme lepšie budeme žiť, keď naozaj robíme niečo zmysluplné s tú korupciu a nie, že keď budeme na sedieť a skloniť hlavu a odísť ticho do Anglicka pracovať v McDonalde, lebo na Slovensku nevidíme budúcnosť. Chcel by som otvoriť priestor pre otázky, ak máte, a to môže týkať hocičo, ale znovu by som chcel skončiť tým, že ukážem ešte raz na Martina. To je presne ten typ aktivita, čo potrebujeme. Vieru, že má zmysel písať, vieru, že má zmysel predsa niečo snažiť zmeniť a ten výsledok príde. Ja som to videl toľkokrát tento rok, že na Slovensku v každom kúte sú ľudia, ktorí to vidia rovnako a chcú sa prispieť, ale zatiaľ tým chýba ako. Takže má niekto otázky, čo sa týka hocičo? Buď tú kauzu, alebo politiku, alebo tá myšlienka, ten komunita. Neviem, či ja neviem vidieť, nevidím nič. Ja by
som sa chcel opýtať, že ako bude fungovať vlastne tá komunita pod povrchom? Ako bude fungovať? No, je to tzv. Pilotný projekt, takže znamená, že robíme tu iba mesiac a pol a mám len predstavu, ako to by mohlo fungovať. Založíme tú web stránku a teraz nalejeme obsah a budeme to skúšať do konca mesiaca. Robím investigatívny žurnalizmus a väčšinou sa to týka financovania politických strán, ako sa používa moc na Slovensku, korupcia a tak ďalej. A myslím, že prvorady je, aby sme vytvorili občan, ktorý vie základné veci o tejto krajine a ako to funguje. Takže prvá vec je osvetu. Ale druhá vec je, že veľa ľudí majú pocit, že chcú niečo robiť, chcú niečo ponúknuť. Takže na túto web stránku je sekcia, kde oni môžu zverejniť svoje myšlienky, svoje nápady a tak ďalej. Môžeme poslať zaujímavé odkazy na tie ktoré veci, ktoré si myslíme, že mali by sme možno vyjadriť nejaký nesúhlas, alebo že toto je zaujímavá skupina, ktorá sa založila, ktoré potrebuje možno náš podporu. To je len vlastne odkaz, čo môžeme zdieľať medzi sebou. A možno ešte dôležitejšie je, že ak vy napríklad pošlete odkaz, že ja chcem založiť občianske združenie, ale neviem s kým a neviem vlastne ani ako, tak môžeme zbierať tie rôzne nápady, listy, čo napíšu ľudí a to rozposielať každý, že každý mesiac možno, alebo každý týždeň, záleží, koľko to smieme. Takže vlastne vám ponúkne možnosť, ak vy chcete niečo robiť, ponúknuť, alebo zbierate peniaze, lebo chcem mať nejaký stretnutie v Medzirovociach, tak máte tisíce ľudí, ktorí to budú prečítať. A možno reagujú tak, že ja tu žijem v Skalici, ale mám s tým skúsenosť, dokonca mám zopár ľudí, chceli by to ísť s vami, tak nadviezete kontakt na sebe. Takže sú rôzne myšlienky a veci, čo by sme mohli s tým robiť. Ako nás hovorím, že je to len teraz vo fáze zbierania nápadov a tvorenie sa do komunitu. Ale som si istý, že sme silnejšie spolu a viac dokážeme spolu, než keď všetci budeme sami sedieť a budovať, čo sa deje s tou krajinou. A ja chcem hlavne zabrániť odlev mladých ľudí, ktorí si myslia, že život je inde lepšie a že lepšie sa im budú žiť, lebo faktom je. Ja som počul toľkokrát, že je to dobré, že Slováci idú von a zbierajú skúsenosti a vrátia sa. Háčik je, že veľa z tých sa nevráti. Lebo predsa, keď idete do Anglicka, je to krajina plný imigrantov, oni nebudú tam stáť pri letiska a vám privítať, že vítajte Martina alebo Livia zo Slovenska, máme miesto pre vás, našli vám byť. Je to tvrdý boj. Vôbec sa zamestnať a nájsť lepšiu prácu než minimálnu mzdu a tak ďalej. A keď človek vedie ten boj a nakoniec vyhrá, že po 3-4 rokov predsa má kde byť spolu kamarátov, trošku lepšie prácu, tak on to nechce vzdať. A potom, ja som mal tú skúsenosť, že som prišiel pred 20 rokmi, som si myslel, že iba zo rokov budem tu a potom pôjdem naspäť do Kanady, ale nestalo sa. A keď som konečne išiel naspäť do Kanady po 10 rokov, som zistil, že už ja necítim ako Kanady, ja nechcem tu bývať. A veľa Slovákov, ktorí strávili veľa čas mimo Slovenska a vrátia sa, hovorí rovnako vec, že už veľmi ťažko sa znovu zvykne na Slovensku, lebo veľa základných vecí nefungujú tak, ako by mali fungovať. Ideš do nemocnice a nevieš ani kam máš ísť, lebo nikto ti nepovie. A je to iný problém, keď máš malé nemocnice, ale pri tej veľkých je to veľký problém. Všetci sa blúdia tam nervózni a ideš a klopneš a 10 pár očí na tebe zazerajú, že či preskočíš rade a pritom by sa stal iba málo peniaze, aby zamestnali človek, ktorý len informátor, ktorý len povedal, že máte tam ísť, alebo dali nejaké značky, že tento lekár sedí tu, alebo že tu máte whisky a idete po liskoch, že
Viete, že jednoduchý nápady, ale evidentne, kompetentní to majú nápady. A keď sa vrátiš do zahraničia a vidíš, že ako veci fungujú inde, je ťažké sa znovu zvyknúť. Tak preto hovorím, že mali by sme to brať ako vážnejšie vec, ako väčšiu tragédiu, že mládež vôbec odídu zo Slovenska, lebo veľa z nich neprídu naspäť. A mali by sme aspoň snažiť zmeniť tú krajinu tak, aby oni naozaj videli nejakú možnosť pre seba. A nie, že jediný možnosť je odísť. Takže dúfam, že som mohol zopár otázok, čo sa týka fungovania tejto veci, ale naozaj, takže spolieham aj na to, že možno vy máte nápady, že čo vám chýba, čo vy si myslíte, že ako by sa dalo využiť takú skupinu, nejaké spojenie. Je to dôležité, aby sme neboli len mladí ľudí, ale aj ľudí z každého vekovú kategóriu, ktorí chcú zmeniť a chcú zlepšiť tú krajinu. Ešte otázky? Ozval sa vám niekto z Penty? Aby sa stali zúčastňovať do skupiny? No, z ľudí z Penty ja som nehovoril asi 3 roky. Moc ma nemajú radi, ale som si istý zároveň, že keďže Penta veľmi dbá na to, aby mali informáciu, že možno aj oni budú súčasť tejto komunite, aby mohli monitorovať, že čo je tá cen tam. Ale zároveň nie je to žiadne rebelstvo, nie je to nič mimoriadne. Proste takéto veci sa stávajú všade vo svete. Amnesty International, to je tá skupina medzinárodná, ktorí dbajú na ľudské práva a oni chceli skončiť tú produkciu cluster munitions. To sú nejakí náboje, ktorí môžu byť veľmi škodliví. Takže urgovali ľudí, aby poslali svoje stanovisko na rôzne ministerstva a zabralo to. Mladá skupina Američanov, ktorí vnímali, volá sa Kony, je to africký bojovník, ktorý používa deti, aby bojoval a on sa schová a nikto nevie ho nájsť. Američani chceli odísť z Afriky a prestať s ním hľadať ďalej. Tak tá skupina cez Facebook a inak rozšírili informácie toho Kony, že ako je to zverstva a žiadali ľudí, že nech píšu Amerike, že nezoberú naspäť tie vojaci, ale ešte dajú tam viac vojaci, aby našli toho človeka. Ja neviem koľko, milión ľudí pozerali, 70 milión pozerali tento vec, ale je to normálna činnosť všade vo svete. Keď máte nejaký spoločný problém, že využívate tie elektronické médiá a možnosti, aby ste apelovali na ľudí, že poďme spolu s tým niečo robiť. A je to za dobro, nie je to proti nič, proti tej onej človek, ale je to za vytvorenie komunity a za hodnoty, čo podľa nás na Slovensku chýbajú v tom verejnom živote. A chceme ich tam vrátiť. Takže neberte vôbec ako nejaký pofiderný alebo nejaký zlomyselný činnosť. Je to absolútne, ja to nazývam vlastenectvo vlastne. Takže neozvali sa? Neozvali sa. Ale ani by človek nevedel, či sa ozvali alebo nie, lebo oni používajú aj iné metódy zbierať svoje potrebné informácie. So šéfkou Fondu národného majetku sa spája aj hala v Medzilaborciach. Jak to vlastne bolo? Viete čo, ja nevidím tak hlboko do lokálnych vecí a veľmi nerad by som komentoval niečo, o tom nie som informovaný. Ale znovu hovorím, že je tu vždy bol rovnaký problém. Od vtedy, keď Fond národného majetku sa založilo, sa používalo za to, aby politici nemali priamy zodpovednosť za šafrovanie štátneho majetku. Anonymne byrokrati a nominanti do FNM súhlasili taký predaje, že normálny človek na to pozeral a šedil. A to od začiatku 90. rokov do teraz. Žiadna konkrétna vláda nemá na to
hlavne zodpovednosť. Všetci to používali rovnako. Áno? Aha. Máme máme legálne financovanie politických strán a to je peniaze, čo oni dosahujú ostatného rozpočtu a od darcov. A zároveň máme veľmi rozšírený názor medzi týchto strán, že tie peniaze im nestačia na to, aby viedli stranu na národnej úrovni, ktorý má pobočky všade. A preto je potrebné, aby vytvorili aj čierne peniaze, aj bočné peniaze, ktoré by ešte pomohol toho rozpočtu. A je to veľmi problematické, lebo nie len, že je to trestný čin, je to korupcia, ale ak raz otvoríš tie dvere a jedna strana hovorí druhým, že môžeme obidvaja kradnúť, lebo vieme medzi sebou, že to potrebujeme, tak tie dvere už nikdy si nezavrieš. A nikto nebude veľmi kontrolovať, že koľko kradneš, či ti stačí 10% viac, alebo 2-krát, čo dosiahneš ostatného rozpočtu, alebo 100-krát. Keď budeme vzájomne tolerovať kradnutie, tak je to skončí. A toto si myslím, že sa stáva v slovenskej politike a doteraz to funguje. A to je práve dôvod, prečo, ako raz hovoril minister vnútra, že existuje na Slovensku odjak živa tichá dohoda medzi mocných, že nikto nejde sedieť. Môžeme vzájomne sa vádiť slovami, že vy ste gauner, vy ste zločinec, ale nikto nejde za mrežami. A dajte mi jeden príklad politika na Slovensku, ktorý skončil dlhodobo za mrežami. Nikto. Pritom vieme, že to kradnutie bol na hranici vlastizrada. Proste tie ľudí mali sedieť, ale nikto. A myslím, že práve dôvod je, že všetci sa dohodli, že treba, budeme vzájomne tolerovať kradnutie. Spôsob, ako to robia, sú rôzne. Jeden spôsob máš to, že strana má investori. A títo investori používajú tú stranu ako akciovú spoločnosť. Dajú do toho peniaze a keď strana príde do moci, tie investori dostanú svoje peniaze naspäť. A naspäť tým, že politici dajú svoje ľudí do štátnej správe a tie nominanti, tie byrokrati napíšu tendre a tak ďalej, aby peniaze tiekli naspäť týchto sponzorov. A druhá model financovania je, že strana má bočných alebo spojených podnikov. Tieto podniky veľmi dobre zarobia počas pôsobení tej strany vo vláde. A keď tá strana potrebuje, tie podniky mu pôjdu naspäť peniaze. Takže raz som sedel na jednom večeri a starší človek sa robil ramena, že no až povedal Miky, že ja sa postarám o východnom Slovensko. Že ja mu kúpim tie big billboardy, vytlačím tie reklamy, zavesím ich, on s tým nemá žiadne peniaze, žiadne starosť. A keď vyhrá, bude naspäť vo vláde, tak ja to speňažujem naspäť cez Typos, ten podnik, ktorý ide o. No. Takže sú dve hlavné modely, ale podľa mňa každý strana to robí. Smolou je, že tých nových strán to neberú tak vážne. Byť na ich miesto, ja by som zverejnil absolútny komplet účtovníctvo. Každý komu, že kam to ide, odkiaľ to má. A to znamená, že každý billboard priznať, a každú reklamu, každý dar, každý všetko. Lebo problém je, že korupcia je na to taký problém, že aby sme presvedčili ľuďom, že to myslíme vážne, musíme byť 10-krát lepšie než to, čo existuje na trhu. Nie, že o trošku lepšie. A problém podľa mňa je, že väčšina týchto strán sa súťažia, že oni chcú byť len trošku lepšie, že len trošku viac ukázať, ale všetko nikto nechce ukázať. Otázky? Existuje nejaká politická strana, ktorá by nebola financovaná zo finančných skupín? Či je? No určite, akože finančné skupiny môžu byť priamo financovať strane,
alebo môžu financovať činnosť ľudí v strane, že im zamestnať, alebo môžu, určite sú strany, ktoré nemajú žiadne finančné skupina, ktoré by im financoval, ale väčšinou tieto strany nemajú dosť peniaze a ľudí, aby konkurovali na národnej úrovni. Naozaj, ja nechcem byť konkrétny o tej ktorej strane, lebo naozaj nechcem byť kontroverzný, alebo vnímať ako kontroverzný. Neverím, že máme tu na Slovensku veľa politických strán, ktorí sa môžu píšiť tým, že naozaj to myslia vážne s korupciou. Ale určite sú strany, ktoré sú viac prepojení v týchto skupín než ostatných strán. Ja nemám ambíciu založiť strany, lebo ja si myslím, že to je vec Slovákov. Je pre mňa čest, že ľudí mi dovolujú aspoň okomentovať veci verejných, ale podľa mňa iba Slovák môže viesť Slovensko naspäť k spravodlivej ceste a ten je môj parket. A hlavne myslím si, že jeden z tých vecí, čo máme na Slovensku, čo nám trpíme, je, že všetci chcú byť šéfovia. Že ako náhle niekto sa dostane do politiky alebo do verejného života, hneď chce založiť svoje vlastné strany a byť toho viesť to a všade byť na billboardoch a je to choroba. Vlastne potrebujeme aj Indiánov a potrebujeme ľudí, ktorí sú šťastní, že robia to a nie všetko naraz. Takže mne naplní písať a občas sa stretnúť s vami. Ja by som mala otázku. Pán Nicholson, cítite sa bezpečne na Slovensku? Asi rovnakú otázku. Viete čo, ja myslím si, že Slováci častokrát sa boja viac, než je potrebný. Viem, že to má prirodzené korenie za komunizmus, za druhý svetový vojny, aj predtým. Ak si vynieš hlavu a budeš kričať a mať názory, tak častokrát môžeš od tej hlavy prísť. A ľudia si to naučia a je to veľmi hlboko zakorenené v tejto kultúry. Tak ja rozumiem, že to má úplne racionálne korenie. Ale faktom je, že Slovensko nie je Rusko. Že v Rusku, naozaj v Rusku, keď píšeš exekutívnu nominačinu, tak riskuješ. A to sú frajeri. Ale na Slovensku najhoršie, čo zatiaľ sa tu stane, je, že žaloby občas v Mečiarovej Slovensku 90 rokov, že zopravili do svojej pácku, ale naozaj to je maličkosť oproti, čo sa môže stať inde vo svete. A hlavne, myslím si, že mali by sme viac s prepáčením, ale prirodzené sa nazvať. Lebo to, čo sa deje v tomto krajine, je nonsens. Proste je to absurdné. Takýto rozkrádaný, čo vidíme. A vidíme to opakovane. Teraz si videli, že to je regionálna observací agentúra, neviem, či sledujú tie správy, ale o to isté to ide. Že bohatý človek vymýšľa nejaký projekt, centrálne obstarávanie, oni budú kupovať veci pre všetkých ministerstiev a štátne zložky a iba oni, akože ten bohatý človek bude môcť povedať, že kto to kúpi, že kto má peniaze, kto má čerty a berú 0,5% z každého čertu, čo on tvrdí, že je to málo peniaze, ale pre Boha, keď ide o stovky milión eur, to sú pekné peniaze. A navyše ide o častokrát vymyslené súťaže. Naozaj potrebujeme míňať 130 milión eur na publicita a informovanosť o neviem nejaký. Viete, že to sú vyhodení peniaze a rok po gorile je stále po gorile. A myslím si, že už je čas, aby ľudia sa poriadne nahnevali a povedali dosť. A možno nemusíme ísť do ulic a hádzať kamene, nič také, to sú už nezmysly. Ale spojiť sa a jasne vyjadrať svoj vôľu, svoj názor, to áno. Už je čas. A pri tých mítingoch to bol zvláštny zmes ľudí. Otázka bola, že kto boli tí ľudí, ktorí boli na tie mítingy. A časť samozrejme bol ten zdravé jadro občanov, ktorí chceli zmeniť a chceli sa pomôcť tú zmenu.
ale bol veľmi aj silný reprezentáciu krajiny elementy, napríklad krajiny lavice alebo krajiny pravice, ktorí nemali žiadnu ambíciu zlepšiť Slovensko, ktoré skôr chceli rozbiť. Že nepotrebujeme demokraciu, môžeme, že zrušíme parlament, chceme priamu demokraciu a také nezmysly, ktorý by len skončil v konflikte. A práve tieto ľudí neboli v prevahe, ale oni boli zodpovední za tú násiliu a hlavne oni mali zastupovanie v rámci organizátorov tieto demonstrácie. A preto tie požiadavky, ktoré mali byť v našich menách, že ako občanov, boli taký čudné, že veci, ktoré sa vôbec nedalo realizovať. A vlastne to bol výsledok toho, že vo vedení máš človek, ktorý chce návrat ku komunizmu a človek, ktorý chce fašizmus a človek, ktorý nechce vôbec nejaký parlament a druhý, ktorý... Viete, že každý bral ako svoju revolúciu a nechcel o tom prísť, takže musel mať svoje požiadavky v týchto zoznamov a to bol guláš. A ľudia to cítili, že tu chýba nejaký ľudí, ktorí to myslia úprimní a dobrí a by mohli viesť tie demonstrácie zmysluplným spôsobom. Veľká škoda. Ale znovu, mám víziu, že možno tá web stránka a naša komunita mohol viesť napríklad k návrat na námestí, ale nie skutočné námestie, skôr virtuálne námestie. Napríklad, ak všetci pošleme listy sem tam naraz, je to ako keby sme zhromaždili. Viete, a ja viem, že tí politici, oni riešia také veci. A možno vyzerá to tak, že oni sú ignorantskí a je to úplne jedno, čo my hovoríme, a oni to nebudú brať ohľad. Ale veľa z nich, oni prečítajú diskusie po článkoch na internete a ja viem, že oni sú veľmi citliví voči verejnú náladu. A videli sme tí politici, ako oni sa zlakli počas tých demonstrácií, že videli, že ľudia sa vrátili do ulic po 15 rokov. Naposledy sme ich videli za Mečiara a Mečiar skončil. Takže pre nich to bol veľmi nervózny moment a je to veľmi efektívny spôsob odporu písať a vyhlásiť svoj názor. Ešte máte otázky? Áno, píšem novú knihu. Je to kniha, ktorý mapuje väzby medzi tajná služba a organizovaný zločin. Ďalšie, že pokračujem v tom zmysle, že ako sa používa moc na Slovensko. To, že tajná služba vždy bola tajná, znamenalo, že my, bežní ľudia, väčšinou sme nevedeli, ako to funguje, na čo sa používa. Ale častokrát sa používal absolútne brutálny proti zákonom. A myslím si, že je to dôležité, že ľudia to vedeli. Aby oni boli trošku pod väčším drobnohľadom, lebo je to nehorazné. Ako dopadol? Aha, jasne, a ten muž z rodinou, ten vidíte, ten pracoval precis, že ako dopadol. Ten Varga mu nič nerobil, myslím si preto, že jeho zamestnávateľe ho držali na úzde, lebo keď ja som ho stretol, tú Vargu, on bol dosť agresívny a povedal, že keď to píše, že to rozbijem, nepoviem, čo povedal. Ale normálne, nepríjemný človek. Ale druhý deň mi zavolal, alebo povedal ten Haščák, že ospravedlňujem sa, že to nie sú naše spôsoby. My riešime veci vyslovene cez súdy a ja si myslím, že on vtedy konal skôr v afekte, ale nikdy nemal povolenie od svojho zamestnávateľa, že by niečo robil reálne. No a ten Peter, dostal som ten spis, išiel som do Kanady, som to prečítal, som to vrátil na Slovensko a už on bol vyhodený do služby, lebo oni nás evidentne nemu sledovali, lebo on, keď sa postavil proti svojim šéfom, že poďme to riešiť a on robil so sebou, no. A tak oni začali ho sledovať a chytli nás, ako sa stretávame verejne, tak mali fotky a v jeho predpošťaciu správu spomenul, že sa stretoval s cudzým štátnym občanom a unik informácia, blablabla, čo bol čistý nonsens, ale vyhodili ho, vyhrážali mu 8 trestných činov, že nejak veľmi dobre rozmýšľal, že
čo bude robiť. A on teraz pracuje pre jednu marketingovú firmu a zvláštne je, že nikto sa nezaujíma, čo robí. On ide do práce, sedí pri počítače, môže pozerať katastéra, alebo neviem čo, a nikto od neho nechce nič. A je to skôr, by som povedal, že je to kombinácia toho, že niekto veľmi ocenil, čo robil pre tú krajinu, tak chcel mu aspoň ponúknuť nejaký živobytie. A na druhej strane oni sú veľmi radi, ak on bude len sedieť a byť neaktívny, mať komfortný život. A myslím si, že on je rád, že to vyšiel, že ľudia o tom vedia, ale už je unavený. A možno sa naučil, že sú veci, ktoré sú, keď máš malé deti, že je to moc. Ale neskončil v base, to je hlavne. Ešte otázky? Prečo ste sa rozhodli práve pre Slovensku? No, na začiatku to bol taký omyl, no. Ale nemyslím to zlom, ale ja som mal 25 rokov, bol rok 92, Československo bol čerstvé po komunizmus a ja som strávil 8 rokov vo vysokej škole a už ma nebavilo, ale nechcel som poriadne sa zamestnať. A boli rôzne ponuky, že poďte učiť angličtinu vo východnom Európe, je to zaujímavý kus sveta, tak prečo nie. A keď som prišiel, mi poslali do Piešťan, nemal som na výber, tak mi poslali. Ale niečo, neviem, proste slovenské je moja krutná skupina, neviem to vysvetliť, ale hneď som cítil, že tu je niečo, čo mi chýbal v Kanade. Lebo v Kanade, viete, že každé dôležité a ťažké sociálnu otázku už bolo riešené pred 50 rokmi. A tá krajina naozaj to funguje a ak nezlyháš vážnym spôsobom ten život, ak nebudeš potrestaný, akože neskončíš v base alebo si alkoholik alebo čo, tak bežný človek môže dovoliť normálne veci. A zamestná sa normálne, máš peniaze na auto, na dom, na dovolenky, na deti a život je fajn. Ale pre mňa to chýbal nejaký zmysel, že človek sa zrodí a potom zamestná a zomrie a o čom to bolo celé. A na Slovensku práve to bola nová krajina, ľudí tu začali budovať všetko od znova, súdny systém, policijný systém, bank, všetko museli ste postaviť z ničoho nič. A mne to veľmi zaujalo, ten príbeh slovenský a chcel som pomôcť. A stále mám ten pocit, že vidím niečo zmysluplné v tom, že by si človek píše o korupcii alebo snaží upozorniť na zlyhanie elít alebo na zneužitie právomoci, lebo mňa ako človek to sere, keď to vidím. A viem, že veľa z vás tiež. No, ak nemáte ešte otázky, a chcel by som veľmi poďakovať za to, že ste prišli. Ďakujem Martina, že to organizoval a ďakujem mesto, že nám poskytli tieto priestory. A dúfam, že to nebude posledný raz, že sa vidíme a že sa stretneme aspoň na internete. Majte sa, dovidenia. Dámy a páni, ak ešte dovolíte, všetci prítomní, určite by som chcel poďakovať Tomovi, ktorý nám mladým ľuďom takúto prednášku predniesol a určite mnohí z nás, ja hovorím za seba a možno aj za vás, sme nemali absolútne šajnu o tom, čo je to gorila, čo je to korupcia, možno nás to aj nezaujímalo, ale teraz som tu ja sedel ako mnohí z nás, tak určite sú to veci už, ktoré nás trošku zaujímajú, ktoré nás trápia a verím v budúcnosti, že príde vláda, alebo že sa to určite teší. Takže ďakujeme. Poprosím vás pre to. Ešte vás poprosím ten papier, ktorý sa písal, tie kontakty, tak by ste nám mohli doniesť. Ďakujem.
sama za sebe. Bratříčná, nezvyklý, to nejsou vás